Po 2 mesiacoch letných prázdnin sa opäť stretávame, aby sme slávnostne zahájili nový školský rok. Je už sosťatskou tradíciou, že školský rok zahajujeme na Mestskom úrade v Poprade. Slávnostný ceremoniál otvorenia školského roka bol sprevádzaný viacerými vystúpeniami našich žiakov. Vyklíkla. Vidím tvoj vietor. Blíži sa k nášmu domu. O chvíľu odletíš. A mne tu zostane len ostrá slza, padajúca v noci prázdnou nosťou. Po nich nasledoval príhovor pani riaditeľky Beaty Mítickej, ktorá nám predstavila plány pre tento školský rok a taktiež spomenula zo pár úspechov z minulého roka. Konštatovali, že vy vlastne ani adaptáciu nepotrebujete. Zvládli ste nové predmety, mnohí ste sa aktívne zapájali do všetkých našich aktivít a určite ste sa nedali zahábiť. Trieda 1B a 1C dokonca patrili svojim prospechom i dochádzkou ku najlepším triedám na škole. Verím, že to tak zostane aj v tomto školskom roku a nepostihne aj vás veľmi rozšírený druhácky syndrom. Vítam vás medzi nami, milí naši prváci. Po nej nám svoj príhovor predniesol zriaďovateľ Tatranskej akadémie, pán Vladislav Mítický. A je na vás, či svoju šancu využijete a svoje ciele dosiahnete. Počas letných prázdnin na našu školu pribudlo 5 nových učiteľov, ktorí sa nám samostatne predstavili. Volám sa Gabriela Knižová, som magisterka a budem učiť anglický jazyk. Moje meno je Michal Ondruška, inžinier ekonómie a budem učiť odborné predmety tak na jednom odbore, ako aj na druhom. Volám sa magisterka Katarína Dzurilová a budem učiť slovenský jazyk a literatúru. Volám sa magisterka Alexandra Macko a budem vás učiť predmety z informatiky. Som magisterka Simona Kolenčíková a žiakov budem učiť anglický jazyk. Chceli by ste niečo našim študentom odkázať? A hlavne to, že im prajem veľa úspechov a veľa trpezlivosti a že sa na nich teším. Veľa inšpirácie, entuziazmu a aby sme si dobre rozumeli po celý rok. Tak ja som na túto školu prišla s veľkým očakávaním a s nádejou, že budem pracovať s veľmi nadanými žiakmi, a ktorí sa chcú učiť a niečo naučiť, tak dúfam, že túto požiadavku a túto takú možnosť budeme mať aj ja a dúfam, že to spolu zvládneme. A po slávnostnom otvorení nového školského roka priestory Tatranskej akadémie už čakajú na to, ako sa opäť zajtra naplnia našimi šťastnými študentami. Pre Sosta TV Ján Závodský.